Takže čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa a dneska tu mám tretí diel o rozbalovaní týchto balíčkov a kartičiek. A teraz tu mám špeciálneho hostia, ako čo som slúbil v druhej časti. A tipnite si do komentárov, kto to je. Dám vám na to 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teraz! Poď sem. Dobrý deň. A normálne. A je to Peťo Hľadlovský, a.k.a. Zuzana Hejzna. Ty debil, ja sa nevolám. Tak. Ale volal si sa. A nenada... No, dobre. A ak ste si všimli, no tak mám nafarbené vlasy. Nezdá sa vám to naozaj. Mám to nafarbené. Som bol u kaderníka. Preto ten ďalší diel trval tak dlhšie, lebo som išiel ku tomu kaderníkovi a chcel som, aby už v tom videu som to mal. Takže ideme na prvý pík. Ideme na prvý megabox. A tak naskôr otvoríme megabox v Brawl Starse a potom pôjdeme na balíček. Daj to senka na video. A takto. Počkaj, ja to otváram, ty debilko. Ale takto to... Počkajte ľudia. No už to máš? Dobre, otvor. Takže coiny, to blinky. No hovno veľké. No takže nič nepadlo z megaboxu. Čo dá? Čo je? No dobre, takže to ideme otvárať. Nerob, ja otváram, ja som hlavný. A ja jeden. Budeme po jednom. Ktorý strany? Nerob ešte, ty... Ty keď ja chcem. Dobre, tak z tejto strany, tak toto ide. Švajcar. Prvá karta je Švajčiar. A je to hroťák. Toto je Vargáš. Nájdi číslo, budeš hľadať túto číslo. Ale ja budem otvárať. Áno, ale nájdi tam číslo 51. Bellingham. Ty debil. Počkaj, no super, ty si dobrý. 30. Jak tam dávaš? Dobre, no. Počkaj, ešte druhý Pedri tu je. 2 razy mi padol. V minulej časti. A ak ste nevideli ostatné časti, stopnite tento diel a bežte sa na ne pozrieť. No ako to je? No nájdi číslo 51. 51. Debil. Nie som. Tu je. Nie, tu máš už. No, takže bude ďalší hráč, ktorého už mám. To je akože už hrozné, toto je už asi 5. hráč. Čak mi pandero. A Slovensko, ľudia. Slovensko. No, Stano Lobotka. Nájdi to. číslo 56. Na ďalšie strane. Máš to rovno tu. Čo? Už ho máš? Ja už ho mám. Zás. Ľudia, to je A hrozné. potom ja otváram. A Itália, brankár asi. A Gianluigi Donnarumma. Ale toho už tiež mám. Kde? Aké číslo? 12. 12? Ľudia, to už tiež mám. Dobre, ľudia. Teraz otváram ja. Nie, nič nebudeš otvárať ty. Ja. Ale... Ja idem head. No tak choď. Daj mi to. Ja chcem otvárať. A neotváraj ešte. Iba jedno. Dobre, ty kokos. Degiš. No tak si to otvor, ale Daj mi ja to. to budem ukazovať. No hovno. Nebudeš. Poď sem viac do záberu. Ty vole. Haló, posun sa. Počkaj. To je Lidl. Počkaj, ja musím pozrieť, z aké strany to ide. Hej, ale ja to budem rozbalovať. Zase Švajčiar. Švajčar. Takto. A nedívaj sa na to. No hovor to ty radšej, no. Takže Švajčiarsko, stred. Šaka, ktorého tiež mám. Šakaš. Šaka, toho tiež mám. Šaka. Aké číslo? Šaka, 23. šaka, paka. Toho tiež mám To ti asi. zoberám všetky karty. Jop, mám. To sme už otvorili druhý balík. Ešte nie. Ba. Ešte tu máme. To je druhý. No. A ešte sme ho neotvorili celý. No je to. To fakt, aj to mám. Aj Alabu mám. Bez srandy.
Nesrandujem. Veď on je A tu. Aha, ľudia. Tu nemám, to natočím. Sledujte. Môj Alaba. A tuto je ďalší Alaba. Proste akože... Bože môj. No poď. Moja mama. Mám všetky balíčky. A potom, keď Ale- už viem, kto tam je. Máš tam ďalšieho England. Ľudia, ak chcete ďalší diel, 4. už, tak dajte tu koľko lajkov? Čo ja viem. Aspoň 200? Alebo 500? Aspoň 10 lajkov. Nie. Áno, to bude stačiť. No dobre. Dajte 10 lajkov a Bude je to 4. diel. Anglicko, HU. Bum. Doriči, zase to tiež mám. Kedy? 10. 10. Bez strandy ja ho mám, ale Na čo to môj ukazuješ? Kane, Na čo ja ho sem dám a solujte vedľa seba. Na čo to ukazuješ? Na čo ti to vôbec je? Na to, aby mi ľudia verili. No ti veria. Už to Už vidím. ďalší balík. Už to otváram. Ja otváram balíčky. No tak to otvor. A ty ukazuješ futbalistov. Prečo si to zase videl? A ďalší Švajčiar, ľudia, a stred. A tu už zase šaká. Zakaria. To tiež už asi Aké mám. číslo? 37. To už asi tiež mám. Nemáš. Fú, konečne Denis Zakaria ma zachránil už. Denis. No. Chcel by to takého Slováka ešte. No chcelo. Rakúsko? Sabitr, to tiež mám. Šiško? A že ty si díval moje video, a že tam bol Sabitr. Hej. Hej, veď som aj tu videl. 50. Sabitr. Marcel Sabitr. Turecko, prosím, Arda Güler. 3, 2, 1. Hakan. Hakan, takzvané. Hakan. Hakan mala. 16. Ešte 3 balíčky. Iba? No. Natáčame iba 7 minút. No a už sme otvorili 3 balíčky. Ty. Jak rýchlo. Máme iba 6. Ja viem, že máme 6, ale nejak rýchlo, nie? Máme iba 3 už. Ježiš. No už to daj tam. Jo, ma pichlo kolene. A to je. Hakan. Hakan. No Hakan, ja blablabla. hovorím. Hakan gol. Ja to mám na starosti. Nedívaj sa na tú kartu. Ty to furt otvoriť na tú stranu, kde vidíš tú kartu, vole. To... Prdele. Máš tam asi Francúza. Ty si to ukázal, tú kartu. Nie, nebolo to vidno. Aha. Ja som to nevedel. Takže Nemecko. A je to? Kimi! Joshua Kimi. No dávaj, kde to to nemám. 26. Joshua Kimmich. Joshua. No veď Joshua, hovorím. Nie Joshua. Joshua Kimi. Bože, ty si ver. Oma? Oh my god. Hakan King. Turecko. 3, 2, 1. Güler. To je nejaká speciálna karta. Neukazuj toho Francúza. Či čo to je? Nizozemec. Je. Číslo 99. Shining Star. Pozrite, aká pekná karta. Shining Star, kámo. Kenis Under. Under. 99, to je na konci. To je taká Shining Star. Shining Star. Ja aj na tejto strane, aha, to som si teraz všimol. Tuto je napísané, aha, Ty ho už máš? Shane... Nemám. Máš. Aha, nie, dobre. Títo karty, tuto sú všetky Shining Stars. Potom tu sú Legendy. To máš. Legendy, Karagons. Legendy, Experts, Experience. to je jedno. 99. Tak. To som si len teraz všimol. 99 máš tu. Však, Slepý. a však ja to robím, len som si to musel podchytiť. Hej. No tak nevidíš, vole, Jožko. Nizozemsko.
1, ja už to vidím. Virgil van Dijk. Číslo 14. 14. Ty kokso, Van Dijk. To nemám. Hádam. Ja Nemám. zatiaľ rozbalím balíček. A Peter, vidíš to? Sorry. Tu také mám, týchto. Na druhej strane, no tak sú takto, ako. A tohoto druhého dám ako na tie druhé. Vidíš? Na tie druhé dve. Už rozbalím ďalší. To je už posledný. To je predposledný. A kde máš posledný? Tu. Aha. Máme ďalšieho Nizozemca. Prvý. Nizozemsko. Hroťák. 3, 2, 1. Zase Shining Star. Je to Gakpo. Gakpo. Gakpo? Gakpo. Tu ešte. Tu 103. 103. Počkaj, čo? Čo to je Shining Stars? Aj tu. 103. Daj to tam. No po ďalšie. Francia, tu si naháme ako poslednú. Španiel, kámo. Jamal, prosím. To je záložník, nevidíš ty debil. Aha. 3, 2, 1. A? Dúfam, nie Pedri. Nie je to Pedri. Je to Koke! Experience. 86. Experience. Ja už ho mám. A bez strany ľudia. Pozrite, jeden Koke, tuto. A tuto je vedľa neho druhý. Vidíte? Druhý Koke. Daj, ja ho tam dám. Nie, ty mi to pokašli. Francúz! A poď, Hroťák. kto to je? Hroťák. Prosím, ja už ho vidím. To som panu tento debil. Dembele, to už mám v jednom videu, ktoré bolo hrozné. Tam bol proste Morata a Dembele v jednom piku. Vieš, Morata a tento. Áno, viem, nie som debil. Tiež, že si. Vidíš? Top scorer. Už ho mám. Otváraj ďalší balíček už rovno. Ale 12 minút, toto bude najkratšie video. Ale ja poviem. Albánsko. Ty vôbec neprekvapili tento šampionát. To končí v 4. skupine. A zase majú najťažšiu skupinu. No poď sem ku mne viac. Albánia. Prečo to vypadá, že sme teploší? Debil. Prestaň. Ja idem. Trošku. Čo? No, sa... No poď, otváraj to. Albania. Jim City. Ďalší Francúz. Číta. Aký Francúz? Ja si to mýlim. On na Nizozemca povedal, že to sú Francúzi. Ja si to a na mýlim. Talianov povedal, že sú Francúzi. Ja si to mýlim. Na 7. Ty kejoš. Konečne ho nemám, to je ďalší, ktorý ho nemám. A že ho nemám. No však. Ha! Ej, to sem. Prestaň, vole. Prestaň! No, dávaj. Itália, Mafia. Chiesa. Top scorer. Immobile. Mobil. Immobile. Immobile. Immobile ho tiež nemám. To je Immobil. Toto je už bola posledný pek. To je posledný pek, no. Skotsko. No, McGean. Fuj. Mac?
Jean. Pravda, nemáš viac tých pekov doma? Nie. Budem musieť Veď ísť ich kúpiť. mama kúpila 100. Ale ja som si niektoré otvoril sám. Bože. Mama mi kúpila 100, len ja som si otvoril ich niekoľko sám. A potom som si spomenul, že vlastne video môžem natočiť z toho. Tak som natočil. Takže dokopy som natáčal, koľko, počkaj, popočítame, takže prvom dieli 8 plus koľko? 6, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 16 a plus 6 je koľko? Zapíšte. 20. Takže som ich 80 otváral Tam to sám. hovor, tam. 80 som ich sám otváral. Super, že? Počkaj, mobil? Ja to čo ukážem. Toto by mal byť čas už to video ukončiť. Počkaj. To je album, ak chcete ďalší diel, dajte tu aspoň 10 lajkov, dovidenia. Vidíte? Nie som už sa zajezná. Máš? Gojo Sakuna Work. To čo znamená? No, pozrite. Čo to znamená? Anime. No tak poviem, že sú tu postavy z anime. No nie sú to. Je to Jujutsu Kaisen. Dobre, takže bude aj ďalšie video So mnou. s týmto debilom. A Povedal by som ešte aj dačo ja. Povedal by som ešte aj dačo, ale nemôžem. čo? Nič. A to video bude, že... A sami uvidíte. Bude to o futbale, takže čus!